To je kostihoj, toto sme teraz skopali kostihoj. Čo je to kostihoj? Bylinka. Na kosti, No. na svaly, na zuby. Všeliek, hej? Kika si zobrala do Anglicka hneď fľaštičku. Tu boleli zuby, nevedeli ničím prestať, natrela si s tým a už prestane. Dobre, to bude ona palička pre Natálku. Dobre. Ty brž zatiaľ. Natálka, ideš kopať? Skúsiť? Chceš sa napiť vody? No. Počkaj chvíľu. No poď sem, tu nebo sa takto hore. To je tam, Tak, tak. A takto sa chytí, počkaj. Tak, počkaj, tak. Tak, no. No. Teraz ťa, strejda ťa odfotí. Oh. Dobre. No poď ešte aj Vicky pokope trošku, teba neodfotil. Táta, poď. Aby ste všetci kopali. Poďme. Ja si to ukážem, takto.